V suchej a vyprahnutej krajine pod spaľujúcim slnkom Gileádu sa objavil muž, ktorý sa stal jedným z najväčších prorokov v dejinách ľudstva až do dnešného dňa. Jeho meno bolo Eliáš, Tišbejský, ktorý nepotreboval žiadne písané kroniky, aby sa jeho sláva šírila. Jeho príbeh hovoril hlasnejšie ako úspechy mnohých kráľov v 9. storočí pred Kristom. Eliáš žiaril ako maják pravdy, vyzýval kráľov a oživoval vieru v kráľovstve ponorenom do tieňov. Eliášova relevancia v Božom pláne bola nepochybná, pretože v Malachiášovi bolo povedané 4:5. Hľa, ja vám pošlem proroka Eliáša, prv ako príde deň Hospodinov, veľký a strašný. Toto proroctvo zaznelo v srdciach všetkých, ktorí čakali na návrat tohto Božieho posla. Jeho objavenie sa zahalené rúškom tajomstva len posilnilo jeho záhadnú postavu. Hoci Biblia uvádza jeho pôvod z Gileádu, o jeho rodine alebo koreňoch sa vie len málo, čo len zvýšilo zvedavosť o tomto prorokovi. Ak vás tento typ obsahu o učeniach Biblie zaujíma, prosím o vašu podporu prostredníctvom odberu a nezabudnite si aktivovať zvon, aby vám neušlo žiadne z našich pripravovaných videí. Eliáš nebol len mužom slov, jeho fyzická vytrvalosť bola pozoruhodná. Biblia hovorí v 1. kráľov 17:1. Jeho vyzývavé slová adresované Achabovi, ktoré oznámili veľké sucho svojim slovom. Jeho beh pred Achabovým vozom z hory Karmel dokazuje jeho silný fyzický stav a moc Boha. Jeho cesta bola poznačená mocnými činmi a božskými zásahmi. Po konfrontácii s Achabom ho Boh priviedol k potoku Karite a bude tak, že z potoka budeš piť, a krkavcom Boh prikázal, aby ho tam zaopatrovali potravou. Po zvyschnutým potokom ho Boží príkaz priviedol do Sarepty, ktorá patrí Sidonu, a usaď sa tam. Prikázal som tam totiž jednej vdove, aby sa o teba starala. V Lukášovi 4:26 tam Eliáš demonstroval Božiu moc, ktorá zázračne poskytovala nepretržité jedlo. V Lukášovi 17:8-10 nachádzame podobenstvo, ktoré odzrkadľuje pokoru a povinnosť služobníka, ktorý odráža Eliášovu cestu a ktorý napriek tomu, že bol veľkým prorokom, vždy zostal verným služobníkom Boha. Eliášov príbeh nás zavedie na cestu naplnenú vierou a zázrakmi z gileádskych údolí až do končín Samárie a Galilei a prináša večné lekcie poslušnosti a dôvery v Pána. V istej dedine, keď Eliáš pokračoval vo svojej ceste, došlo k pamätnému stretnutiu 10 malomocných mužov vylúčených a zúfalých, volalo o milosrdenstvo k Ježišovi a prosilo ho o uzdravenie. Keď ich Ježiš videl, prikázal im, aby sa postavili pred kňazov ako skutok viery, čo malo za následok ich očistenie. Medzi uzdravenými sa vrátil Samaritán, ktorý rozpoznal zázrak, oslavoval Boha a ďakoval Ježišovi. Demonštruje univerzálnosť Božej milosti. Po príchode do Sarepty Eliáš našiel vdovu, ktorá čelila nedostatku, jej posledné zásoby múky a oleja boli takmer vyčerpané. Eliáš však priniesol posolstvo nádeje, najskôr požiadal o bochník chleba a sľúbil jej, že zásoby vydržia až do návratu vládnutia. Toto zasľúbenie otestovalo vieru vdovy a jej dôveru v Boha. Syn vdovy však na vrchole zúfalstva vážne ochorel. Žena konfrontovala Eliáša, ktorý odrážal ľudskú bolesť tvárou v tvár utrpeniu. Eliáš, pohnutý súcitom a dôverou v Božiu moc, sa prihováral za chlapca, ktorý ho vzal do svojej izby. Eliáš volal k Bohu, ktorý sa natiahol nad chlapca v akte intenzívnej prosby, že sa stal zázrak. Život sa chlapcovi vrátil. Matka, ktorá bola svedkom Božej moci prostredníctvom Eliáša, v ňom spoznala pravého Božieho muža, ktorého slová odzrkadľovali Božiu pravdu. Tento čin znovu potvrdil Eliášovo poslanie a preukázal Božie milosrdenstvo aj v tých najbolestivejších okolnostiach. Viera vdovy bola obnovená a zázrak slúžil ako svedectvo o Božej prítomnosti a moci. Na hore Karmel bude Eliáš čeliť ďalšej výzve.
Krajina bola spustošená suchom a Boh nariadil Eliášovi, aby sa postavil pred Achaba a sľúbil, že pošle vládu na krajinu. Tento moment pripravil pôdu pre jednu z najdramatickejších konfrontácií medzi pravou vierou a modlárstvom. Achab v rovnakom čase čelil veľkému hladu v Samárii. Obadiáš, oddaný nasledovník Pána, zohral kľúčovú úlohu pri ochrane Božích prorokov pred Jezábeliným masakrom. Eliáš, vedomý si rizík, sa odvážne pustil do splnenia Božieho príkazu. Eliášov príbeh nás vedie po ceste plnej viery a víziev. Každá epizóda od zázračného zaopatrenia v dome vdovy až po hroziacu konfrontáciu na hore Karmel odhaľuje vzorec závislosti a dôvery v Boha. Označil Eliáša za jedného z veľkých prorokov Izraela, ktorého život bol svedectvom o Božej moci a vernosti. Keďže krajina trpela veľkým suchom, Achab a Abdiáš v zúfalej snahe zachrániť to, čo zostalo z ich stát, rozdelili krajiny pri hľadaní pastvín. Achab išiel jedným smerom, zatiaľ čo Obadiáš išiel iným smerom, pričom každý dúfal, že nájde nejakú zvyšnú trávu. Počas ich pátrania Obadiáš nečakane stretol Eliáša. Uznanie proroka Abdiáša prejavilo úctu, ale tiež vyjadrilo svoj strach. Vedel o Achabovom úsilí nájsť Eliáša a obával sa následkov ohlásenia prorokovej prítomnosti. Obadiáš, muž viery, od svojej mladosti prezradil Eliášovi, ako chránil Pánových prorokov, ktorí riskovali svoj život pred Jezábeliným hnevom. Jeho vernosť Bohu bola nezlomná, no strach z Achabových odvetných opatrení bol hmatateľný. Eliáš však Obadiáša uistil, že sa predstaví pred Achabom. Tento prísľub predstavoval viac ako stretnutie, bola to konfrontácia viery a predohra k väčšej výzve prísť na vrch Karmel. Obadiáš poslúchol Eliáša a išiel sa stretnúť s Achabom a oznámil mu prítomnosť proroka. Achab sa pri stretnutí s Eliášom postavil proti nemu a obvinil ho, že je príčinou problémov Izraela. Eliáš to rozhodne vyvrátil a poukázal na to, že skutočnou príčinou trápenia krajiny bolo modlárstvo a neposlušnosť voči Bohu. Eliáš potom navrhol rozhodnú výzvu na hore Karmel, aby sa zhromaždil celý Izrael vrátane 450 prorokov Bálových a 400 prorokov z Ašery, čo bola výzva pre ľudí, aby sa rozhodli, komu budú skutočne slúžiť Pánovi alebo Bálovi. Na vrchu Karmel, pred zástupom rozdeleným vo viere, Eliáš postavil ľud pred jasnú voľbu, nasledovať Pána alebo nasledovať Bála. Jeho posolstvo priamo vyzývalo ľudí, aby urobili definitívne rozhodnutie. Skúška by bola jednoduchá, ale mocná. Boli by pripravení dvaja bíci, jeden pre Bálových prorokov a druhý pre Eliáša, ale iba pravý Boh by odpovedal ohňom z neba a ľudia, ktorí si uvedomovali vážnosť výzvy, súhlasili so skúškou. Eliáš prikázal Bálovým prorokom, aby si vybrali a pripravili svojho býka volajúceho svojich bohov, aby zapálili oheň. Tento moment bol rozhodujúci nielen pre skúšku božskej moci, ale aj pre konfrontáciu medzi pravou vierou a modloslužobnými praktikami, ktoré skazili Izrael. Baalovi proroci v zúfalstve vzývali svojho boha od úsvitu až do poludnia, ale ich modlitby zostali nevypočuté uprostred ticha, ktoré sa uchýlili k extrémnym rituálom poznačujúcim ich telá rezmi v nádeji na božský prejav. Eliáš pozoroval zbytočnosť ich úsilia a posmieval sa im, že Bál mohol byť zaneprázdnený alebo vzdialený. Zúfalstvo Bálových prorokov rástlo, ale ani ich hlasné hlasy, ani ich rituály bičovania nevyvolali žiadnu odozvu. Potom Eliáš vyzval ľudí, aby prišli bližšie. Pred všetkými prestaval Pánov oltár, ktorý bol rozbitý a zabudnutý, pomocou 12 kameňov reprezentujúcich 12 kmeňov Izraela. Eliáš znovu potvrdil jednotu a duchovné dedičstvo ľudí, starostlivo pripravil svoju obetu umiestnením dreva a vyrezaného býka a potom nariadil, aby sa na oltár vyliala voda nie raz, ale 3-krát, čím sa obeta úplne nasíti v dreve, čím sa výzva stane ešte pôsobivejšou. Vo chvíli obety sa Eliáš modlil k Pánovi,
Jeho modlitba nebola len za nadprirodzenú odpoveď, ale aj za to, aby sa srdcia ľudí obrátili späť k Bohu. Potom zostúpil Pánov oheň a pohltil zápalnú obeť, drevo, kamene a dokonca aj vodu v priekope. Pred týmto zázrakom ľudia v úcte uznali zvrchovanosť Pána a jednotne zvolali, že Pán je Boh. Eliáš v akte Božej spravodlivosti nariadil, aby boli Bálovi proroci odvedení do potoka Kišon, kde boli popravení. Tento čin symbolizoval vykorenenie modlárstva a obnovenie oddanosti Izraela Pánovi. Po víťazstve na hore Karmel Eliáš pri svojom odchode ohlásil príchod dažďa. Eliáš vystúpil na vrchol Karmelu, pokorne sa kláňal v modlitbe a čakal na znamenie zasľúbenej vlády. Po 7 pokusoch jeho sluhu zbadať na oblohe nejaké znamenie sa konečne objavil malý oblak. Toto malé znamenie predpovedalo očakávanú zmenu dážď, ktorý čoskoro prelomí dlhé sucho, obloha sa zaplnila mrakmi a na zem padol silný dážď, hmatateľný znak Božieho milosrdenstva a moci. Eliášovo víťazstvo na Karmeli však malo následky. Jezábel rozzúrená nad porážkou svojich prorokov hrozila Eliášovi, že ho prinúti utiecť, aby si zachránil život. Skľúčený a bojazlivý Eliáš sa vydal na osamelý útek smerom k Bér-Šebi v Judsku a nechal za sebou svojho sluhu. Eliáš sa vyčerpaný a zúfalý uchýlil do púšte. Tam sám vyjadril svoje želanie zomrieť s pocitom neschopnosti pokračovať. V tomto momente zraniteľnosti Eliáš odhalil svoju ľudskosť, zdieľajúcu rovnaké pocity beznádeje a obmedzenia, ktorým v určitom bode čelíme všetci. V púšti Eliáš vyčerpaný a bez nádeje našiel útočisko v tieni metly strom. Vo chvíli jeho najväčšej zraniteľnosti ho navštívil Pánov anjel a priniesol mu obživu a útechu. Chlieb upečený na uhli a džbán s vodou neboli len fyzickými opatreniami, ale aj znakom trvalej Božej prítomnosti a starostlivosti. Anjel pri svojej druhej návšteve povzbudil Eliáša, aby sa najedol na cestu pred ním. So silou tohto nebeského jedla cestoval Eliáš 40 dní a 40 nocí, kým nedosiahol vrch Horeb, Boží vrch, miesto božských stretnutí a zjavení. Jezábel rozzúrená porážkou Bálových prorokov prisahala Eliášovi pomstu. Medzi tým prorok, ktorý niesol váhu misie a prenasledovania, našiel útočisko v jaskyni na vrchu Horeb. Toto útočisko sa stalo miestom pre hlboký duchovný zážitok a sebaobjavenie. V jaskyni sa Boh pýtal Eliáša na jeho prítomnosť, tam Eliáš vyjadril svoju horlivosť pre Pána, ale aj svoj pocit izolácie a zúfalstva. Táto čestnosť pred Bohom odrážala hĺbku jeho viery a vážnosť situácie v Izraeli. Boh potom dal najavo svoju prítomnosť nie prostredníctvom veľkých javov, ako je silný vietor, zemetrasenie alebo požiar, ale prostredníctvom jemného a jemného hlasu. Tento jemný, ale silný čin bol pripomienkou toho, že Boh sa nachádza nielen vo veľkolepých skutkoch, ale aj v tichých a jemných chvíľach. Eliáš, ktorý počul tento jemný hlas, si v úcte zakryl tvár plášťom a vyšiel z jaskyne. Boží hlas sa ho znova vypytoval a Eliáš zopakoval svoj horlivý výrok. Ako odpoveď mu Boh dal nové pokyny, ktoré znamenajú novú kapitolu jeho prorockej cesty. Boh nariadil Eliášovi, aby sa vrátil do Damašskej púšte a pomazal Chazaela za sýrskeho kráľa Jehua, za kráľa Izraela a Elizea za svojho prorockého nástupcu. Tento čin symbolizoval nielen kontinuitu Eliášovej misie, ale aj pokračujúci Boží plán pre Izrael. Boh tiež Eliášovi zjavil, že v Izraeli je 7 000 verných pozostatkov mužov, ktorí sa nepoklonili Baalovi. Toto zjavenie bolo pre Eliáša zdrojom útechy a nádeje. Pripomenul mu, že vo svojom boji za vernosť Bohu nebol sám. Na vrchu Sinaj Eliáš bol premenený Božím zjavením, dostal nielen konkrétne pokyny, ale aj uistenie, že Božie poslanie bude pokračovať aj po jeho živote. S touto novou perspektívou sa Eliáš rozhodol splniť Božie príkazy. Prvou úlohou Eliáša bolo nájsť Elizea, syna Šafata, ktorý oral pole. Tým, že Eliáš prehodil svoj plášť cez Elizea,
naznačil odovzdanie prorockého povolania. Elizeus, ktorý si uvedomil vážnosť tohto okamihu, zanechal svoje úsilie, aby nasledoval Eliáša, čím sa začala nová prorocká éra v Izraeli. Po tom, čo ho zavolal Eliáš, Elizeus prejavil hlbokú úctu k svojim koreňom a pôvodom a požiadal o dovolenie rozlúčiť sa so svojimi rodičmi, gesto symbolizujúce vďačnosť a prechod do nového života proroka. Eliáš pochopil hĺbku tejto chvíle a umožnil Elizeovi nasledovať jeho srdce. Elizeus v symbolickom geste na rozlúčku zabil voly, s ktorými oral, a podelil sa o mäso s ľuďmi, čo znamenalo koniec jeho bývalého života a začiatok jeho cesty Božieho služobníka. Prechod od Eliáša k Elizeovi bol viac ako obyčajné stretnutie. Bol to moment premeny. Elizeus tým, že prijal Eliášov plášť, zaviazal sa na cestu oddanosti a služby Pánovi, rozhodnutie, ktoré bude formovať zvyšok jeho života. Medzitým Elizeus odcestoval do Damasku, kde bol Ben-Hadad, sýrsky kráľ, vážne chorý. Kráľ, ktorý sa chcel dozvedieť, ako dopadne jeho choroba, poslal Šazaela s darmi k Elizeovi, ktorý hľadal slovo od Pána. Toto stretnutie medzi Elizeom a Chazaelom malo hlboký význam a budúce dôsledky pre Sýriu a Izrael. Elizeus po stretnutí s Chazaelom vydal nejednoznačnú správu, že Ben-Hadad sa zotaví zo svojej choroby, ale napriek tomu zomrie. Táto záhada odhalila nielen budúcnosť kráľa, ale aj zložitosť Božích plánov a úlohu, ktorú v nich zohrá Chazael. Prorok, ktorý videl budúcnosť cez Chazaela, plakal, keď predvídal utrpenie, ktoré Chazael spôsobí ľudu Izraela, víziu, ktorá ho hlboko zasiahla. Chazael, zmetený Elizeovou reakciou, úplne nechápal dosah jeho budúcich činov. Keď počul Elizeovo proroctvo o jeho nástupe na trón, spochybnil svoju vlastnú schopnosť páchať takéto zverstvá. Ale Elizeova odpoveď bola jasná, že to bolo to, čo Boh zjavil. Tak sa Chazael vrátil k Ben-Hadadovi, ktorého smrť čoskoro nasledovala po naplnení prorockého slova. Príbeh o Nábotovi a jeho vinici sleduje Achab, ktorý si želal, aby sa Nábotova vinica zmenila na záhradu, ktorú ponúkol výmenou alebo platbou. Verný dedičstvu svojich otcov a Božiemu zákonu odmietol kráľovú ponuku na rozhodnutie, ktoré by tragicky poznamenalo jeho osud. Achab, frustrovaný a nahnevaný Nábotovým odmietnutím, sa vrátil do svojho paláca nespokojný. Jeho reakcia na toto odmietnutie odhalila nielen jeho charakter, ale aj korupciu prenikajúcu do jednej z najtemnejších epizód v dejinách Izraela. Jezábel spochybnila Achabovú autoritu ako kráľa a tvrdila, že by mal mať moc vziať si, čo si želá. Jezábel s prefíkanosťou a sklonom k zlu vymyslela stratégiu na získanie vinice bez ohľadu na spravodlivosť a morálku. Správala sa zlovestne, písala listy v Achabovom mene a pečatila ich kráľovskou pečaťou. Poslala tieto listy vodcom mesta Nabot, v ktorých nariadila pôst a zaviedla falošný súdny proces proti Nabotovi, v ktorom ho obvinila z rúhania, zločinu, ktorý sa trestá smrťou. Jezábelin plán bol precízne vykonaný, Nabot bol poctený a potom verejne ponížený. Vodcovia mesta podľa kráľovniných príkazov umiestnili falošných svedkov, aby ho obvinili z rúhania sa Bohu a kráľovi z krutého sprisahania, ktoré viedlo k jeho smrti ukameňovaním. Jezábelin plán uspel a Nábot bol nespravodlivo odsúdený a zabitý. Jeho osud bol výsledkom korupčnej manipulácie a neviazanej chamtivosti kráľovskej moci. Nabotova smrť predstavovala vážnu nespravodlivosť a nízky bod v dejinách Izraela a za Achabovej vlády. Po Nabotovej poprave Jezábel rýchlo informovala Achaba, že vinicu má teraz k dispozícii s Nabotom mŕtvým. Achab neváhal uplatniť nárok na vinicu, čo symbolizovalo jeho úplné podriadenie sa zlu a skazenému vplyvu Jezábel. Vo chvíli, keď Achab vstúpil na Nábotovú vinicu a zmocnil sa jej, zaznelo slovo Hospodinovo k Eliášovi. Boh dal Eliášovi pokyn, aby sa postavil Achabovi, ktorý ho obviňuje z vraždy a uzurpácie. Toto stretnutie medzi Eliášom a Achabom by bolo chvíľou veľkého napätia a duchovnej konfrontácie. Eliáš poslúchol Boží príkaz a konfrontoval Achaba vo vinici a odovzdal mu kruté posolstvo od Boha. Kvôli jeho činom by to malo ťažké následky nielen pre neho, ale aj pre celý jeho dom.
Eliáš oznámil, že rovnaký osud, aký stretol Nabota, stretne aj Achaba. Keď sa Achab stretol s Eliášom, nazval ho nepriateľom, ale Eliáš odpovedal pravdivosťou svojich činov. Prorokoval, že Achabov dom bude čeliť úplnému zničeniu a Jezábel bude mať tragický koniec. Tieto proroctvá boli odrazom Božej spravodlivosti v reakcii na korupciu a zlo. Príbeh Nabota, Achaba a Jezábel je silnou pripomienkou dôsledkov hriechu, chamtivosti a nespravodlivosti. Zdôrazňuje dôležitosť bezúhonnosti a vernosti Bohu aj pri tých najväčších provokáciách a výzvach. Odsúdenie, ktoré Eliáš vyslovil nad Achabom, bolo prísne a symbolické. Psi zožrali tých, ktorí patrili Achabovi, ktorý zomrel v meste, zatiaľ čo nebeské vtáky zožrali tých, ktorí zomreli na poli. Toto bola Božia sankcia pre Achaba, ktorý pod vplyvom Jezábel ohavne zablúdil za modlami a praktizoval neprávosti Amorejčanov, ktorých Boh vyhnal z Izraela. Achab, keď počul Eliášove slová, prejavil nezvyčajnú zmenu postoja, roztrhol si šaty a obliekol sa do vrecového vreca, ktorý bol symbolom smútku a pokánia. Táto zmena v správaní ukázala, že aj v najtemnejších chvíľach bol priestor na pokánie, takže sa to stalo a potvrdilo Božiu moc prostredníctvom Eliáša. Napriek tomuto prejavu pokánia zo strany Achaba sa tým príbeh nekončí. Dynamika moci a božského zásahu sa ďalej rozvíjala, najmä pokiaľ ide o kráľovskú postupnosť a pokračovanie prorockého dedičstva. Achabová éra sa skončila a jeho syn Achaziáš nastúpil na trón zranený. Hľadal vedenie od Baal-zebuba, boha Ekronu, ignorujúc boha Izraela. Eliáš dostal od anjela pokyn, aby konfrontoval kráľových poslov, ktorí spochybňovali ich rozhodnutie požiadať o radu pohanských bohov. Eliáš odovzdal Božie posolstvo poslovi, že Achaziáš sa z choroby nevylieči, ale zomrie. Táto predpoveď bola priamym súdom o kráľovej nedôvere a jeho hľadaní vedenia mimo pána. Keď sa poslovia vrátili k Achaziášovi s Eliášovým posolstvom, kráľ sa spýtal na totožnosť muža, ktorý s nimi hovoril. Keď Achaziáš počul opis, spoznal, že to bol Eliáš tišbejský Achaziáš. V snahe čeliť Eliášovi poslal kapitána s 50 mužmi. Ale Eliáš pevne vo svojom postavení Božieho proroka vyhlásil Boží súd, ak by bol skutočne Božím mužom, oheň by zostúpil z neba a zničil by kapitána a jeho mužov. A tak sa to stalo a znovu potvrdilo Božiu moc a autoritu jeho prorokov aj napriek odporu kráľov. Ako odpoveď na naliehanie kráľa Achaziáša bol vyslaný tretí kapitán s 50 mužmi, aby zatkol Eliáša. Ako však na rozdiel od predchádzajúcich tento kapitán, vedomý si božskej moci, ktorú mal Eliáš, pristupoval s pokorou a úctou, pokľakol pred prorokom prosiacim o život jeho a jeho mužov. Pánov anjel rozpoznal Božiu moc prejavenú prostredníctvom Eliáša a prikázal Eliášovi, aby s ním bez strachu zostúpil. Tento moment ukázal, že pokora a uznanie Božej moci môže zmeniť priebeh udalostí aj v situáciách konfrontácie a napätia. Príbeh o Achabovej žiadostivosti po Nabothovskej vinici a Jezábelinej manipulácii, aby ju získal, zobrazuje scenár nespravodlivosti a korupcie. Achabovo stretnutie s Eliášom vo vinici je mocnou pripomienkou toho, že Božia spravodlivosť víťazí nad ľudskými pohnutkami. Božou odpoveďou na Achabovo pokánie bolo odloženie zla, ktoré malo podľa predpovede dopadnúť na jeho dom. Táto situácia podčiarkuje Božie milosrdenstvo a jeho ochotu odpovedať na skutočné pokánie. Príbeh Eliáša a Achaziáša nám pripomína hlbokú pravdu. Učeník nie je nad svojho pána ani sluha nad svojho pána. Achaziášove činy hľadajúce radu vo falošných bohoch odzrkadľujú chyby jeho otca Achaba, ktorý demonstroval vzorec neposlušnosti a vzbury, ktorý sa opakoval počas celej jeho vlády. Konfrontácia medzi Eliášom a Achaziášovými poslmi zdôrazňuje autoritu a moc pravých Božích prorokov. Eliáš, ktorý čelil silám kráľa, zostal neochvejný vo svojom poslaní hlásať slovo Pánovo, ktoré spochybňuje hrozby a pozemskú moc. V poslednom názve Eliášovej pozemskej cesty on a Elizeus cestovali spolu z Gilgal s vedomím, že bude vzatý do neba. Eliáš nariadil Elizeovi, aby zostal v Gilgale. Elizeus však oddaný a lojálny odmietol opustiť svojho pána s vedomím,
že Eliáša vezme Boh, jeho oddanosť ho viedla k tomu, aby sprevádzal Eliáša na každom kroku jeho poslednej cesty. V Betle sa synovia prorokov, ktorí si boli vedomí Eliášovho blízkeho odchodu, priblížili k Elizeovi a pýtali sa ho na jeho rozhodnutie nasledovať Eliáša. Elizeus, vedomý toho, čo sa má stať, ich požiadal, aby mlčali, čím prejavil svoju úctu a pokoj pred blížiacou sa posvätnou chvíľou. Cesta pokračovala smerom k Jeredu, kde sa synovia prorokov opäť obrátili na Elizea s rovnakou otázkou. Elizeus s rovnakou tvrdosťou zopakoval svoj úmysel zostať po Eliášovom boku až do konca. Po dosiahnutí Jordánu Eliáš urobil zázrak, zasiahol vody plášťom a rieka sa rozdelila a umožnila obom prejsť po suchu. Tento čin bol mocným symbolom Božej moci pôsobiacej prostredníctvom Eliáša. Na opačnom brehu Jordánu sa Eliáš spýtal Elizea, čo si želá pred tým, ako bude vzatý do neba. Elizeus, ktorý sa snažil pokračovať v odkaze svojho pána, požiadal o dvojitú porciu Eliášovho ducha, čo odzrkadľovalo jeho túžbu byť verným Božím služobníkom, akým bol Eliáš. Eliášov odchod znamenal koniec jednej éry a začiatok Elizeovej služby. Keď bol Eliáš vzatý do neba vo výchrici vnútri ohnivého voza ťahaného silami ohňa, Elizeus sledoval scénu a zvolal v obdive a smútku. Po Eliášovom na nebo vstúpení Elizeus roztrhol svoje vlastné šaty na dve časti, čo symbolizovalo koniec jeho učňovskej doby a začiatok jeho vlastnej služby vedúceho proroka Izraela. Prechod Jordánu, Eliášovo na nebo vstúpenie a Elizeova žiadosť o dvojitú porciu Eliášovho ducha sú udalosti nabité symbolikou a významom, predstavujúce kontinuitu Božieho diela prostredníctvom jeho prorokov a prechod prorockého plášťa z jednej generácie na druhú. Po Eliášovom na nebo vstúpení sa Elizeus vrátil sám a niesol plášť svojho pána prechodom cez Jordán. Elizeus ukázal, že Eliášov duch na ňom spočinul na znamenie, že Eliášova prorocká misia bude pokračovať cez Elizea. V Jerichu synovia prorokov rozpoznali Elizeovu duchovnú autoritu a pristupovali k nemu s úctou. A úcta potvrdzujúca, že Eliášov duch bol s Elizeom. Tento prechod znamenal začiatok Elizeovej služby ako vedúceho proroka Izraela. Napriek tomu, že Elizeus bol uznaný za Eliášovho nástupcu, prorockí synovia požiadali, aby Eliáša hľadali. Elizeus, ktorý vedel o osude svojho pána, spočiatku pochyboval, ale nakoniec podľahol ich naliehaniu. Pátranie sa však ukázalo ako bezvýsledné a potvrdilo Eliášov vzostup do neba. Eliášovo proroctvo o Achabovom dome sa naplnilo v Jehúovej vláde, ktorá použila Eliášovo prorocké slovo ako ospravedlnenie na úplné zničenie Achabovho domu, čím sa naplnil Boží súd nad rodinou. Jehu vo svojom ťažení za očistenie Izraela od vplyvu Achabovho domu zlikvidoval všetkých Achabových spoločníkov a príbuzných v Jezreeli. Jeho horlivosť za naplnenie Božieho slova neúnavne znamenala obdobie veľkých zmien a očistenia v Izraeli. Na ceste do Samárie sa Jehu stretol s bratmi Achaziáša, judského kráľa. Po rozkaze na ich zajatie ich bez váhania popravil. Pokračoval vo svojej misii zničiť všetko spojené s Achabovým domom. Jehu sa stretol aj s Jonadabom, synom Rechábovým, s ktorým uzavrel spojenectvo. Jonadáb, známy svojou oddanosťou pánovi, bol pozvaný Jehuom, aby bol svedkom jeho horlivosti za čistotu Izraela a konal symbolizujúci obnovu a oddanosť pravému uctievaniu Boha. Jehu pokračoval vo svojom očisťovaní v Samárii a odstraňoval všetky zvyšky Achabovho domu. Jeho záväzok naplniť Božie slovo, ako ho vyslovil Eliáš, bol kľúčovým momentom v dejinách Izraela, ktorý predstavoval návrat k poslušnosti a strachu z pána. Príbeh Eliáša a Elizea, ako aj Jehúove činy, ukazujú, ako Boh koná prostredníctvom svojich prorokov a vyvolených nástrojov, aby naplnil svoje zámery a súdy. Tiež zdôrazňujúc dôležitosť vernosti Bohu a dôsledky odpadlíctva a modlárstva. Životy a služba Eliáša a Elizea zostávajú svedectvom o Božom zásahu a Božej neochvejnej vernosti svojmu ľudu a pripomínajú nám dôležitosť života v poslušnosti, dôvere a oddanej službe Bohu. Prostredníctvom príbehov Eliáša a Elizea
sa nám ponúka hlboký pohľad do dynamického vzťahu medzi Bohom a jeho prorokmi, vzťahu poznamenaného záväzkom vzájomnej dôvery a božským zásahom v najkritickejších momentoch. Tieto príbehy hovoria nielen o zázrakoch a prekonaných výzvach, ale aj o hlbokej ľudskosti týchto božích mužov, ktorí zakúsili božskú moc aj ľudskú zraniteľnosť. Elizeus tým, že prevzal Eliášov plášť, nielenže zdedil pozíciu prorockej autority, ale prevzal aj zodpovednosť za pokračovanie božskej misie v Izraeli. Jeho služba sa vyznačovala zázrakmi, ktoré odzrkadľovali tie Eliášove, ale aj súcitným zameraním na potreby bežných ľudí od čistenia vôd Jericha až po rozmnožovanie oleja vdovy. Prechod z Eliášovej služby k Elizeovi tiež ilustruje dôležitý princíp v Božej postupnosti a mentorstve, rovnako ako Eliáš pripravil Elizea, ktorého tiež investoval do ďalšej generácie symbolizovanej školou prorokov. Tento reťazec odovzdávania vedomosti a duchovnej múdrosti podčiarkuje dôležitosť prípravy vodcov, ktorí môžu pokračovať v Božom poslaní a zabezpečiť, aby jeho slovo a jeho skutky naďalej ovplyvňovali svet. Okrem toho nás príbeh Eliáša a Elizea učí o Božej zvrchovanosti nad všetkými oblastiami života. V čase, keď hrozilo, že politická moc a korupcia zvedú Izrael na scestie, Boh mocne zasiahol, aby znovu potvrdil svoju autoritu a svoje sľuby prostredníctvom svojich prorokov. Boh nielenže vyzval kráľov a mocenské štruktúry, ale sa aj zázračne postaral o potreby svojho ľudu a pripomenul nám, že žiadna stránka našej existencie neunikne jeho starostlivosti a starostlivosti. Životy týchto prorokov nás povzbudzujú, aby sme zostali verní v kráčaní s Bohom aj napriek ťažkostiam a skľúčenosti. Eliáš a Elizeus čelili chvíľam hlbokej skľúčenosti a osamelosti, ale zažili aj Božiu utešujúcu a posilňujúcu prítomnosť. Ich príbehy nám pripomínajú, že ani v najtemnejších údoliach našej skúsenosti nie sme sami, Boh je s nami pripravený obnoviť našu silu a viesť nás vpred. Životy Eliáša a Elizea sú mocným svedectvom o Božej vernosti, svojim služobníkom a svojmu ľudu. Pripomínajú nám, že napriek životným výzvam a neistotám môžeme veriť, že Boh pracuje v nás a cez nás, aby naplnil svoje božské zámery. Pozývajú nás žiť život v službe poslušnosti a hlbokej viere s vedomím, že naša práca v Pánovi nie je márna a že na konci budeme svedkami jeho slávy a moci prejavenej v našom svete. Príbehy Eliáša a Elizea nám teda neponúkajú len príbehy viery a zázrakov v dávnych dobách, ale poskytujú aj nadčasové princípy použiteľné pre náš duchovný život dnes. Každý príbeh, každý zázrak a každá skúška, ktorej títo proroci čelia, slúžia ako zrkadlo, v ktorom môžeme uvažovať o našej vlastnej viere. Cesty učenia sa a rastu prostredníctvom ich skúseností. Jedným z najzvučnejších posolstiev z ich života je sila modlitby a závislosť na Bohu. Eliáš aj Elizeus žili v neustálom spoločenstve s Bohom a na každom kroku hľadali jeho vôľu a jeho smer. Tento dôverný vzťah so Stvoriteľom im umožnil konať odvážne a sebaisto aj v tých najnáročnejších situáciách. Pripomínajú nám, že mimo našich vlastných schopností je to v Božej sile, aby sme našli skutočnú účinnosť a účel nášho života. Príbeh týchto prorokov navyše zdôrazňuje dôležitosť morálnej a duchovnej odvahy v čase, keď pravá viera bola neustále spochybňovaná modlárstvom a nespravodlivosťou. Eliáš a Elizeus pevne stáli vo svojom záväzku voči Bohu a vyzývali pozemské a duchovné sily svojej doby. Ich príklad nás inšpiruje, aby sme sa postavili za to, čo je správne, aby sme zastávali pravdu a žili svoj život v spravodlivosti, ktorá ctí Boha, aj keď čelíme odporu alebo nepochopeniu. Odkaz Eliáša a Elizea tiež podčiarkuje dôležitosť mentorstva a učeníctva vo viere. Odovzdávanie vedomostí a skúseností múdrosti je životne dôležité pre rast a silu komunity veriacich. Tak ako Eliáš pripravoval Elizea, aby pokračoval v Božom diele, sme povolaní investovať do ľudí okolo nás, ktorí zdieľajú náš život a našu vieru, aby sa telo Kristovo mohlo budovať a posilňovať z generácie na generáciu. Životy týchto prorokov nás učia o Božej zvrchovanosti a prozreteľnosti cez každú skúšku a každé víťazstvo. V ich živote vidíme, ako sa Božia ruka mocne pohybuje, aby naplnila svoje božské zámery.
Pripomínajú nám, že Boh riadi všetko pre dobro tých, ktorí ho milujú a sú povolaní podľa jeho predsavzatia. Eliáš a Elizeus neboli vo svojej dobe iba nástrojmi Boha, ale ich príbehy k nám aj dnes hovoria a povzbudzujú nás, aby sme žili život plný odvahy a odvahy viery a úplnej závislosti od Boha. Pozývajú nás, aby sme sa za hranicami našej súčasnej situácie pozreli na Božiu zvrchovanosť a našli v ňom našu nádej, našu silu a náš najväčší zámer. Nech je ich život pre nás majákom svetla, ktorý nás vedie k hlbšiemu a zmysluplnejšiemu vzťahu s večným Bohom, ktorý je ten istý včera, dnes i na veky. Uvažujúc o živote Eliáša a Elizea, sa stretávame s povolaním k introspekcii a duchovnému rastu. Ich príbehy nielen rozprávajú o mimoriadnych udalostiach a zázrakoch, ale ukazujú nám aj srdcia ľudí, ktorí sa napriek svojim slabostiam a zápasom vrúcne snažili nasledovať Božiu vôľu. Toto úsilie o svetosť a poslušnosť aj uprostred protivenstiev nás vyzýva, aby sme preskúmali kvalitu našej vlastnej viery a oddanosti Bohu. Vytrvalosť v modlitbe je ďalším duchovným pokladom, ktorý môžeme čerpať z ich života. Najmä Eliáš demonštruje vplyv vytrvalej a vrúcnej modlitby. Jeho modlitba za dážď nebola prchavým činom, ale hlbokým záväzkom prihovárať sa proti všetkej nádeji v Božie zasľúbenie. To nám pripomína, že účinná modlitba nie je ani tak o množstve slov, ale o hĺbke našej viery a úprimnosti nášho srdca. Pokora je ďalšou cennou lekciou, ktorá vyniká v ich príbehoch napriek mocným zázrakom, ktoré Boh prostredníctvom nich vykonal. Eliáš a Elizeus nehľadali slávu pre seba, ale vždy poukazovali na Božiu zvrchovanosť a majestát. V ére, kde je bežné presadzovanie seba samého, nás ich príklad nabáda žiť životy poznačené pokorou a neustálym uznávaním, že každý dobrý a dokonalý dar pochádza od Otca svetiel. Božia vernosť je možno najutešujúcejšou lekciou v živote týchto dvoch prorokov. Cez každú výzvu, každú potrebu a každý okamih zúfalstva sa Boh ukázal ako verný. Táto vernosť sa prejavovala nielen v zaopatrení a ochrane, ale aj v usmerňovaní a láskyplnom napravovaní. Keď čelíme vlastným skúškam a ťažkostiam, príbehy Eliáša a Elizea nás uisťujú, že môžeme dôverovať Božej vernosti, ktorá nás nikdy neopustí ani neopustí. Životy Eliáša a Elizea presahujú stáročia a aj dnes silne hovoria k nášmu srdcu. Pozývajú nás žiť s odvážnou vierou, vytrvalou modlitbou, pravou pokorou a neochvejnou dôverou v Božiu vernosť. Nech ich príbehy inšpirujú a premenia naše životy, aby nás priviedli k hĺbšiemu a angažovanejšiemu vzťahu s Bohom. Kiež by sme ako oni zanechali dedičstvo viery a poslušnosti, ktoré ovplyvní nielen našu generáciu, ale aj tých, ktorí prídu na slávu Boha a napredovanie jeho kráľovstva na zemi. Na tejto ceste zamyslenia sa nad životmi Eliáša a Elizea sa dostávame k bodu obratu, kde sa odkaz týchto prorokov stáva zrkadlom našej vlastnej duchovnej cesty. Príbeh nám nehovorí len to, čo bolo, ale osvetľuje, čím môžeme byť, keď vložíme svoju dôveru a vieru v Boha. Prostredníctvom ich života sme pozvaní pestovať dôvernejší a mocnejší vzťah s naším Stvoriteľom, ktorý nám pripomína, že skutočná veľkosť spočíva v poslušnosti a vernosti jeho volaniu. Oddanosť Eliáša a Elizea Božej pravde aj uprostred kultúry, ktorá sa vzdialuje od jeho ciest, nás vyzýva, aby sme boli nositeľmi svetla v našej vlastnej generácii. Vo svete poznačenom neistotou a morálnym relativizmom nás príklad týchto Božích mužov vyzýva, aby sme pevne stáli vo svojom presvedčení, držali pochodeň božskej pravdy a boli príkladmi spravodlivosti a svetosti. Ich odvaha a odhodlanie nás tiež inšpirujú čeliť výzvam našej doby s vierou a nádejou. Tak ako Eliáš konfrontoval prorokov Baal a Elizeus rozšíril milosť a uzdravenie tým, ktorí to potrebujú, sme povolaní byť činiteľmi zmeny. Pomocou darov a zdrojov, ktoré nám Boh vložil do rúk, aby sme požehnali a premenili naše okolie. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak bol pre vás tento obsah hodnotný, podporte ma svojím odberom, aby vám neušlo žiadne z našich pripravovaných videí. Zdieľajte toto video s rodinou a priateľmi, dajte like a zanechajte svoj názor v komentároch.
Toto pomáha videu osloviť viac ľudí. Spoločne môžeme osvietiť viac myslí a rozšíriť naše porozumenie. Ďakujeme, že ste tu a nech vás Boh žehná.